ukázali možnosti, ktoré môžu bývať po 4 rokoch Bratislava, mimo Bratislava, možno aj taká destinácia. Ty si teraz prváčka na parádu a ja chcem byť zároveň vlastne bola napríklad odpoje v roku 1968 po okupácii. Takže tá Lipa má veľmi veľa, je veľmi previazaná na náš región, okrem toho, že je to vlastne symbol nejakého priateľstva. Zasašil do tieňa. Asi 10 až 600 rokov tak sa mi to všetko prepojilo v hlave a vymyslela som vlastne tieto 3 lipové kvety. O tom, že v tej brutalistickej, socialistickej architektúre bolo umenie veľakrát súčasťou fasád, bolo integrované v tých fasádach, či už prostredníctvom nejakých murálov, z grafito alebo mozaiok. Takže čo všetko by mohli umelci pre Palmu vyhotoviť, aké máme dnes možnosti a čo je možno aj vzhľadom na nejaký kontext svetový populárne. A zároveň je tu vízia, ktorá podporuje nejakú udržateľnosť, podporujete nejaké zmysluplné vlastne projekty a podľa mňa to umenie vlastne by malo stavať presne na týchto základoch a malo by možno podporovať alebo budovať tie symboly v rámci toho priestoru a samozrejme vlastne mne sa veľmi páči aj ako keby ekologická cesta, takže k tomu by sa možno dalo viacej, ale možno skrátka takto. A ty si aj členkou vietnamskej komunity. Tu už dnes bolo povedané, že Palma už hostila aj vietnamský deň, takže aj... Pre mňa znamenali boli práve to opremňovanie diaľové vystúpenie ľudí z univerzitných komunít. A premýšľala som nad tým, že čo môže vlastne znamenať teraz, že aj tá fotografia samotná je médium, ktoré pracuje s časom, pretože zachytáva nejaký čas, ale čo ak vlastne ja ten čas extrahujem z tej fotografie a znovu zasadím do nového priestoru, ktorý vlastne sa len teraz buduje a môže byť katalizátorom zmeny, alebo môže byť niečím, čo môžeme akoby vnímať ako niečo príjemné v budúcnosti alebo celkovo ponúkať vlastne nejaký potenciál alebo nejaký prístup. A práve tieto fotografie v takomto skôr metaforickom zmysle som chcela zasadiť práve do tiež sa včasne stále, aby tí ľudia zasadiť takto, doslova zasadiť do prístupu. Ja sa pozerám opäť, že metaforicky, že ten priestor, ktorý vplývame, a tu sa bavíme o verejnom, o krajine, o prírode, o miestach, ako si správame, čiže za mňa ten verejný priestor si vyžaduje veci. Také skutočné susedstvo, kde deti vypustíte von, áno? Alebo keď máte staršieho rodiča a býva v vedľajšom byte, tak sa o neho niekto aj iný nepostará z tých susedov. A vy si môžete ísť niekam na kávu alebo niečo vybaviť. Vráťme sa teda k tomu vnútrobloku, vráťme sa k tomu, že to, že je 8 domov a každá má inú mozaiku.